Poznáš ten pocit, keď prídu nové nohavice a zistíš, že si buď v nich mohol ísť na ryby ako v Brodiakoch, alebo si z nich môžeš spraviť 3 štvrťáky. Dnes si ukážeme, ako si správne odmerať nohavice, konkrétne Pentagon, aby ti sadli hneď na prvýkrát. Na konci spravíme skúšku správnosti a uvidíme, či som sa trafil. Budeš potrebovať meter, ideálne krajčírsky. Pentagon nohavice majú európske číslovanie, takže základ sú dve hodnoty, a to obvod pásu a dĺžka nohavice z vnútornej strany od rozkroku až po členok cca. Pás si meraj v mieste, kde bežne nosíš nohavice, nie cez rebra alebo cez stehna. Meter drž voľne, nesťahuj, nech vieš, či sa tam zmestí obed a aj poriadne anabolické raňajky. Teraz dĺžka nohavice, teda tá vnútorná časť. Postav sa rovno, zmeraj od rozkroku po členok približne. Ak sa na túto techniku necítiš, môžeš si zobrať svoje nohavice, ktoré nosíš a odmerať tie. Tiež od rozkroku až po koniec. Pentagon má na výber z dvoch dĺžok nohavíc. Regular, čo je 81 cm, to je klasická dĺžka. Potom sú tam long, čo je 86 cm, to je ich dlhšia verzia, ak si vyšší. Na stránke máš vždy aj tabuľku veľkosti, z nej sa oplatí vychádzať, pretože miera pásu a dĺžka nohavíc sú základ všetkého. Ak si medzi dvomi veľkosťami, vždy choď radšej o číslo väčšie. Taktické nohavice by nemali byť ako legíny, potrebuješ sa v nich hýbať, dýchať a občas aj sadnúť bez toho, aby ti niečo prásklo. Teraz postup. Takže idem si smerať najskôr pás. Pás si nemeriam tu, ani tu. Budeš si to merať tam, kde tie nohavice reálne nosíš, takže v tejto oblasti. Nebudeš to nejak sťahovať, nebudeš si prikrášľovať čísla, lebo ti potom nebudú sedieť. Ja tu mám 80, takže budem potrebovať od Pentagonu veľkosť 40, pretože Pentagon to číslo je ako polovičný pás. Teraz tá zaujímavejšia miera, aj keď si myslím, že longy určite nebudú pre mňa. Zmeriam to. Vyšlo mi 84. Dobre, takže toto je veľkosť, ktorú budem potrebovať. Zopakujem, veľkosť 40, pretože mám obvod pásu 80 a dĺžka nohavice, toto sú tie reguláry 32, čo bolo myslím, že 81 cm a dlhšie sú 86. Takže idem si to vyskúšať, či to je správne odmerané. Test reality. OK, takže nohavice sedia tak ako majú, nepadajú, nie sú mi úzke. Hýbať sa v nich môžem. Konkrétne mám na sebe Pentagon Ranger. Doteraz som nosil BDUčka a môžem povedať, že tieto mi očasy lepšie sadli. Takže tento spôsob merania je mnou potvrdený a certifikovaný. Takže tieto už nebudem potrebovať. Ak si niekedy váhal, akú veľkosť zobrať, tak teraz už dúfam, že určite vieš. Správna veľkosť neznamená to, že ti budú sedieť, ale nie je to žiadne vracanie, žiadne starosti navyše. Ak chceš, aby ti nohavice sadli ako uliaté, zober meter, pozri si tabuľku a odmeraj sa poctivo. Ak ti video pomohlo, daj like, odber a napíš do komentára, ktorý model by ti sadol najlepšie. Čau.